Prajem vám krásny prvý útorok v roku 2018. Prajem vám všetko len to najlepšie a len to dobré a to výborné a vynikajúce v tomto novom roku, aby sme sa tu mohli ďalej stretávať v mojej pedigovej návodovej dielni. Vítajte! Dnes je znova útorok a ja som pre vás pripravila videonávod, v ktorom vám ukážem jeden zo spôsobov, ako môžete schovať bočný lem alebo bočný okraj pevného dna. Poďme sa spolu na to pozrieť. Klasicky si nastrkajte osnovné prúty do dienka. Teraz budete potrebovať oveľa dlhšie osnovné prúty, takže aspoň 20 cm na spodnú časť dna si narátajte, potom si prirátajte výšku košíka a potom si prirátajte prúty alebo dĺžku prútov na uzávierku. Teraz, ako vidíte, si vyťahujete povyťahujte si všetky tieto dolné pod dnom prúty, aby mali aspoň tých 20-25 cm. Tak zhruba, skoro zarovno. Aj tak budeme zarovnávať pedik na druhej strane, tam, kde sú uzavierky. Takto. Takže tuto si zarovnajte všetky konce čo najlepšie, čo najviac zarovnať. Nech sú zarovno. Zarovnáme. Povyťahujte ešte. Tam na tých 2-3 mm nezáleží. Zoberte si gumičku a takto si ich zachyťte. Zapevnite. Bude sa vám to potom ľahšie robiť na tej dolnej časti dna. Nebude to utekať. Ako vidíte, najprv vediete ten prúd zvonka cez vnútorný a von. Zvonka cez vnútorný a von. Zvonka cez vnútorný von. Takže sa vám vytvorí takéto slniečko na vonkajšej časti. Zvonka okolo vnútorného von. A znova. A znova. A pekne do kolečka, až kým
ukončíte celý tento proces zachytenia dolných osnov. Povytiahnite a znova povytiahnuť. A takisto, jak doteraz, okolo zvonka dovnútra a teraz von. Zatlačte naspäť a už nám toto slniečko drží. Teraz to môžete urobiť takýmto spôsobom. Ak by ste ich mali kratšie, tak môžete už teraz takto zastrčiť tie osnovy dovnútra, ale my to budeme robiť inak. Tak si zoberte znova do ruky to dno a od spodu budete prechádzať do hora. Teraz je to skôr pre ľavorukých. Ideme doľava, ale verím, že to zvládnete, že to bude pre vás jednoduché. Vy to budete robiť na kolenách. Ja to robím na stole pred kamerou. Mne sa to robí troška ťažšie, lebo sa mi to viac šmíka. Keby som to mala na stehnách, alebo si to viem zachytiť medzi kolená, tak sa mi to robí ľahšie, ale takto to zase vy lepšie vidíte. Takže pod osnovu. Pod jedna hore. V celom kompletnom videu to budete vidieť lepšie, ak si kliknete potom na I. Tam vám urobím celé video, lebo tu sa to robí dosť ťažko. Takže toto kolečko máme hotové. A znova môžete to urobiť takto. Znova zasuniete len tieto vytrčajúce prúty dovnútra košička a potom, keď začnete pliesť, tak to tam podstrihujete tie konce alebo tie kraje. To tam nevadí. Takže tento štýl. Alebo potom ten štýl, ktorý uvidíte v celom videu, ak si zadáte meno a e-mail. Teraz som vám sem nahrala čiastkové video. Ak chcete vidieť celé video, kliknite si tu hore na toto i, zadajte svoje meno a e-mail a na e-mail vám príde celé kompletné video. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Dole do popisu som vám dala link na základnú školu Pedigu. Je to videokniha pre vás všetkých, ktorí začínate s Pedigom. A takisto som vám tam dala link pre strednú školu Pedigu. A to je už videokniha pre vás všetkých, ktorí už bezpečne pletiete do pevného dna a chcete sa už posunúť ďalej a chcete začať pliesť vypletané dna. Teším sa na vás. Do pletenia.